Čauky, čauky, ahojky, dneska mi dojde balíček. A už dojde o 3, 2, 1. Brá! Tato podpis. No, tak prvá vec. Takýto nádherák Labubu. Takhle to vypadá. A je tam taký presne, akého som presne chcel. A to nie je všetko, samozrejme. Ešte tu máme Brainrot postavičku, tak som zvedala jaká tam je. Ja tam chcem Tung Saura. Čo? Ja som chcel Tung Saura. Ale Bombardino Krokodil je tiež dobrý. Kartičky. A tralaleo, tralala. Tralaleo, tralala. A tu sú všetci. Aj Tung Saura, akého som chcel.